produkcja. Jebem polky, jebem folky, tak jak jebem holky, rap rozjebem jak holky, járonek sú hoci kolky. Čaute, čaute, volám sa Miki Mora, robím rap a som z Petržalky. Chcem to robiť dovtedy, dokedy ma to bude baviť. A dokedy ma to bude naplňať a uspokojovať. Tak ja som Moloch Vlavo. Naše obsahy žiadne rozprávky, moje vyjadrenia nejsú na motávky, on je čavo z Petržalky. Ja som Petržalky, tvorca trojsinglu zápalky, nemám podporenie žiadnej šalenej stránky. Vedujem sa umeniu, hudobnému rapovému umeniu. A z týchto barákov pochádzam. Rap business, rap chales, kúpeľňa, spáľňa. Petržalka, to je moja domovina. Tu sa opisujú veci, tu sa dejú veci. Tu sa deje realita, ktorá je pekná a niekedy škaredá. Druhá strana, pouličný rap. Druhá strana, pouličný rap. Soj, soj. Vyjebané kurvy, kurvy. Rap vlastne opisuje realitu ulic. Málo kto vie, že rap v skutočnosti vznikol dávno, dávno, ešte za čas kolonializmu na tom africkom kontinente. Tam to vzniklo, potom to prešlo samozrejme celé hore dole a už to bolo. Na Slovensku je viac tých štýlov a dosť to spektrum tej tvorby pestré. Vydávajú sa rôzne albumy, rôzne sebavyjadrenia. Každý to samozrejme vidí ináč. Sú tu ľudia, ktorí robia od úplného undergroundu až po nejaký úplne new school alebo novú školu, ale takto to hodnotiť ako novú školu ani starú školu tiež asi není nejak dobré, ale sú tu a robia to, tak keď ich to teší, tak prečo ne? V Amerike sa tam potom diali veci proste na konci nejakých 70 rokov, funky, soul, blues, tie rôzne vplyvy prispeli vlastne vytvoreniu nejakých tých prvých groovov. A potom to vlastne prešlo do celého sveta, tu začali chlapci robiť tež rap. Nasraté v pieskovisku, ihly sú na ihrisku, feťáci na sídlisku, čorky na parkovisku. Deti sa nemajú stále kde hrať, všade pervy tým bordel, díleri a smrad. V 90. rokoch, na začiatku tých 90. rokov, Dávid Zosenca je s tou svojou partičkou začali vytvárať ten zvuk ulice. A vlastne aj teraz Patrick Rytmus je vlastne z tejto celej generácie. Potom po nejakých 6 rokoch alebo tak prišiel názov stavby, čo bolo tiež také veľké, Lúza, drvivá menšina, chalani jak Slipo, a vlastne s týmito ľuďmi už dosť aktívne spolupracujeme až do dneska. Používam nekonvenčné rýmy, týmy, tvorím pouličné evergreeny, ktorými zakopávam mŕtve tela sokov do hliny, môj rap je novodobá obdoba rakoviny. Moje prvé začiatky s rapom boli na prelome rokov 97-98, asi 99, keď sme začali písať prvé texty. Založili sme druhú stranu, mali sme nejaké prvé nahrávky. Prvá možno nejakú oficiálnu vec, bola v roku 99, a prečo nie, druhá strana. Sme nahrali ešte v Dubravke. Postupne nejako sme spravili v priebehu ďalších 2-3 rokov nejaké skladby. Nahrávky, ktoré sme dali na platňu, na vinyl, veľký. Potom sa robilo veľa koncertov, veľa spoluprác. Naposledy v roku 2014 sme vydali album Druhá strana Sinusoida. Moje texty tvorím tak, že väčšinou prvá vždycky musí byť hudba. Tá mi dá nejaký ten impuls, vymyslím nejakú tému. Ja moc neriešim nejaké rytmické schémy. Väčšinou to píšem tak, ako to cítim a tak, ako mi to ide. Príbehy v nich sú vždy pravdivé a malo by to asi aj tak byť, ale zase ne všetky veci sú iba príbehy, niektoré sú aj iba také motaničky. Ja tvorím texty všade, kde sa nachádzam. Tu je to tak, tu je to tak. Petržalka má v sebe aj tento znak. Tvoje texty tvorím z toho, čo som prežil, z toho, čo prežívam. Situácie s ľuďmi, skúsenosti s vecami, s dobrými, zlými, s peknými, škaredými. To sa potom komponuje do tých slov a z toho sa vytvárajú hudobné diela, ktoré charakterizujú danú dobu, v ktorej vlastne žijem. A inak sú tam všelijaké zamotané veci. Jak Weigel horí, tak zlý rap horí. Chvejú sa mesta, chvejú sa aj horí. Tento rap je chorý, ale zastupuje zbory.
flow, ako štýl rapuje, štýl prednesu, ktorý má každý interpret, ktorý je originálny, svojský. A jedná sa vlastne o rytmiku medzi rôznymi prvkami, ktoré vytvárajú groove v danom tempe. Základné rozdiely sú úplne jasné. My robíme rap, vy piesne a básne. Idete domov, máme, keď volíte svetlo zhasej. Nech rozprávku na dobrú noc, vás nikto neprepásne. Do každej hudby sa hodí iné flow. Alebo každému tam sadne iné flow. Ja osobne napríklad do jednej hudby by som vedel spraviť možno 2-3 možnosti toho, ako by som dal ten text do nej. To, že prečo si práve vyberiem takú, ako vyberiem, lebo to tak cítim. A aj preto, lebo mi to tam práve tak sadne. Človek môže dať napríklad double time a podobné veci, môže sa s tým úplne vyhrať. Už od malá huba mlela, ruka mala, len písala, huba dala, huba žrala, huba do huby nesrala. Huba repovala, iba do rytmu hubovala, nerecitovala, tralalala, repy dalalalala. Reperom môže byť úplne každý, ale ne každý to robí, alebo bude robiť dobre. Mesto, v ktorom hnieme, si ide tento jeblý beat. Huba iba mele, dáva stoka repy, cíti sa fit. Viem, že ťa moc bere tento petržalský feed. Nová škola, gamba, o zem, lebo mora není shit. Myslím, že každý môže byť reperom, každý môže repovať. Normálnych pozdravila, každá jedna chvíľa, ktorá bola z dola, v hudbe nerobím vola. Smola! Stará nová škola, není žiadna chanťa hola. Ale ide o to, či vydrží. Deti sa nemali od malatne hrať, tak si ich začali narkomani vyrastať. Deti sa nemajú ani testi hrať, čo myslíte, čo z nich bude vyrastať? Ja by som začínajúcim reperom odporučil, aby to robili vždycky iba podľa seba, ale nedali na to, čo im hovoria ostatní. Aby sa ani tak veľa nepozerali na tých ostatných, čo robia, ale sami iba na seba, aby tvorili a tvorili. Majte sa pekne, držte sa, a keď niečo chcete, tak si za tým choďte. Ahoj, môj, Seba. Kámo, strašne to zakrývaš. Počkej. Máš ty brejkisti. Strašne dlho vám to trvá, chalani, fakt. Tak nič, to už sme dobre. Bude to, aby ste použiteľné, ne? Povedal som dobre. Paťko, ty si úplná hviezda. Kedy si to naštudoval? To je tiež diskutabilné, vieš. A môže byť rapper každý. A môže byť ako Osmoraut. Všetko asi, ne? Podľa tej osnovy.